spôsobím bolesť, ale potom sa vám uľaví. Chápem to. Nádor v mieche, cerebrálna paralýza. House povie, že syfilis. Ako to vieš? Houseová špecialita. Vezmem vám krv, neboli to. Pripravený? Prestaň! Pravila som vám hneď, že je divný. Áno, ale čo z toho, keď má pravdepodobne syfilis? Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.